Čaute ľudia, toto je vyhlásenie súťaže o melón z videa a vyhráva to nejaká baba, ktorá sa má na YouTube akože asi e-mail, alebo teda Gmail, alebo neviem, či má aj taký YouTube kanál, ale to je jedno. A volá sa tam, že Jana a má takú zelenú profilovku, má také dlhšie meno. Takže keď sa pozráš na toto video, napíš svoj nick a ja ti ju dám. Takže dúfam, že sa na toto pozrieš, lebo keď nie, no tak neviem, čo budem s tým robiť. A strašne vám moc chcem poďakovať za to, že ste mi proste 500 odberateľov, ani 4 týždne to nie sú, čo natáčam a proste mám už 500, teraz už mám okolo 520 odberateľov, čo je strašne veľa, takže vám fakt ďakujem za všetku podporu, čo mi dávate. A ideme ďalej a teraz budeme mať cieľ získať 1000, čo už pôjde, si myslím, že celkom ľahšie, lebo je už väčšia komunita. Takže nezabudnite pozerať všetky videá, hovoriť kamošom, že som nový youtuber. A toto už je pre toto video všetko. Fakt ďakujem vám, majte pekný deň a čaute.